Palko. Takže ideme sa podpísať, ak sa bude dať do čoho. Bude. Bude. Nielen bude už, ale aj dá. Dobre. Kniha. 1340, ona je kovová. Pokovili ju. Pokovili. Pozri prvý zápis, ktorý tu bol. 8.6.2007. Bol som tu a ešte prídem. Pekne. Už dosť je tu ľudí. Nie je ľudí. Vypisujú veľmi. 14. Dnes je koľka toho? 14. Hej. Ty si hej? Áno. Áno. Hej. Jo, okej, jo. No dnesko tu bolo Ty si tiež? Škvrkatí? No. Dobre. Dáme si čokoládu. Máme ešte cibuliaky. No daj. Potom, keď budeme hladní. Takto. Dole nohou. Rukou. Dnešného pekného dňa. No. To nemôžeš písať, to písali oni, ja to len čítam. Dnešného Prekrásneho dňa. Ty ho vole, funguje si ju Podpisujeme, áno. pokovili ju. Pokovili ju, no. A dosť tu bolo dneska ľudí. Pozriem aj ja tam. Zagor mi hovorí, že bol na státku, že tam Sme sem dorazili. Sme sem. Sme sem. Dorazili. Sme sem. Áno, sme sem dorazili. Je to... Veľa sa nerozpisuj. Je to nepopísateľné. to popísať. Alebo neopísateľné. Nepopísať. Po bude do zatvorky? Nie. Teda po. Dobre. Ešte sa uvidíme. Áno, Upíšeme. píšeme. Alebo sa pozrite na nás. Ešte sa www. uvidíme. Ešte si uvidí. Ešte nie. Nie. Dobre. No, napíš ešte. Alebo sa pozrite vy na nás. A daj. www. Však vieš. Je www, však vieš SK. No, to nie. Podpíš nás. Ako sa podpíšem? No, aj soplík mi tečie, nie? No, nevadí. Zafliaka celú knihu. Toto je kvap. Palo a Maňo. Palko, už nie si easy? Tak Pálko. Dobre, Palko. Fantastické. Zaklapni knihu.